Pre mladých hlavne, množstvo vecí sa nenaučíte v škole. Naučíte sa to v podstate skúsenosťami a tým, ako prechádzate životom. Čo ma dosť tak zaujalo, že učia sa množstvo vecí, ktoré hlavne mládež alebo proste ľudia na tej, na vyšších stupňoch základnej školy alebo teda na strednej škole, učia sa množstvo vecí, ktoré v podstate nebudú potrebovať. Hej, to proste je celá taká debata o tom, že množstvo vecí nie je potrebných. A zase sa neučia napríklad poriadne tú finančnú gramotnosť, alebo sa neučia niečo o autentickosti, o nachádzaní samého seba v živote, čo je v podstate celoživotná záležitosť, ale už na začiatku je vlastne potrebné to nejakým spôsobom pripomínať. Neučia sa vlastne jednoducho takú tú nebojácnosť a vedieť vyjadriť sa. Neučia sa množstvo vecí, ktoré pre mňa by mohli byť aj v podstate samozrejme v dnešnom storočí a v dnešnom svete plnom trendov, sociálnych médií, ktoré môžu proste mladých zavádzať. Alebo môžu im vlastne ukazovať aj nesprávne vzory, hej. Takže chcela by som sa v tejto sérii vlastne zaoberať tým, že čo je to vlastne tá autentickosť, ako sa vlastne k tomu dopracovať a nielen pre mladých, ale vlastne všetci, aby sme sa vedeli nejak ako dopracovať k autentickosti a k takému správnejšiemu pohľadu na život. Hľadáme sa celý život všetci, ale čo je dôležité je vlastne o tom rozmýšľať a klásť také tie správne otázky. Niektoré nepríjemné, niektoré také, že vás až zamrazí, lebo nie sú úplne v súlade napríklad s nejakým nastavením, či rodinným a tak ďalej, ale zamýšľať sa, čo vlastne v živote chceme, ako chceme žiť, ako vlastne chceme pristupovať k životu, čo by nás tak bavilo a v podstate celý ten moderný život je v súčasnosti mám taký pocit, že o peniazoch, zarábaní a ako vlastne zarábať a potom míňať tie peniaze, čo je ďalší taký trend, absurdný pre mňa, ale bohužiaľ množstvo mladých na to naskočí a jednoducho chcú mať viac peňazí, chcú mať viac materiálnych statkov, čo v konečnom dôsledku ich neurobi šťastným, lebo buď o tom ešte nevedia, alebo sa musia proste k tomu dostať. Takže taká séria toho, čo sa v škole nedá naučiť, pretože jednoducho samozrejme každý je iný, ale hlavne nie sú na to ani nejaké špecifické predmety, aby sa ľudia nad tým vôbec zamysleli, lebo je tam množstvo ďalších predmetov, ktoré treba v podstate prebrať, lebo je to v školskom pláne alebo v nejakom systéme. A systém často spôsobí, že jednoducho ľudia sú takí potom stratení, nielen na škole, ale ešte aj v živote. Nevedia jednoducho nájsť tú svoju správnu cestu, čo ich naozaj naplňa a baví.